Ahojte, zdravím vás. Dneska sa nachádzame v údolí Rauris, konkrétne v Rauris Jartáli. Je to taktiež Národný park Vysoké Taury a naposledy som toto údolie mohol vidieť z tej chatky, ktorá sa nachádza za mnou. Volá sa Niedersachsenhaus a bol som strašne zvedavý, jak to tu vyzerá, pretože z vrchu som videl krásne vodopády a krásne údolie. Práve dneska sme sa sem prišli pozrieť, aby sme to tu nejako troška očekovali, pozreli, kde čo je a možno na budúce sem prídeme raz točiť, konkrétne prídem ja točiť, ďalšie solo. Tak to bolo rečí a poďme sa pozrieť na vodopády. Tomuto vodopádu sa dostanete len po tom plane dole. A poďme sa pozrieť. Poďme sa pozrieť na ďalší vodopád, ktorý tu je. A ten je ozaj nádherný. Čo ti vie?